idem tanka, ak vám to nevadí. Tanka nejdeš, ale ideš... No tak Reinforce Boots, Voidstone, tak, nie? Čo si dať, Marek, keď ty si kúpil ten bordel? Neviem, ty si daj... Titan's Bane si daj inak, aby si dával veľa opicov. Jak myslíš? Jak myslíš? Tam si poušný asi, radšej ak ability jednu, či? Ja som nedal ability. Nevyšlo mi. Čo ja viem, asi som to urobil na riť. A však čas ukáže. Dobre si to urobil. Je rýchly tento chipmunk. No veľmi. Výborne doma Kalima Solitera, Marek, ty? Áno. To inak aj tebe pomôže, môžeš autoatakovať. Na help. Ježišmária, to je taký... Oh, taká hej. poslednička. Wow! Fucking hell! Ten Prečo nie? trošku začal agresívne, lenže oni nedali ani jednu ultimatku, že? No, Teraz prídu oni. A to je viac kokos to je blázon. Nie, minule nadával typek, že málo útočíme. No, Chcete? Kde si Bakus? všetci chceme. Pekne. To sa môže aj vrátiť na toho istého? Tak jak- Dvaja, tak jak- to je rovnako jak Lightning Chain Checks to volá. Áno. No ja si mi hovoril, že to je úplne niečo iné. No akože úplne inak sa hádžu všetky tie pohondiaté schopnosti. Tá opica je tak silná. No, Ja sa musí nechať zabiť, lebo nemám manu. No vydržíš. Tak vydržím. má niekto málo života? Môžem to dať sa. Prečo to skáče na tých minionov, však som to ešte tak hodil, aby to bolo od nich ďaleko. Ja tiež nemám malo, no, som sa potkal. To som zobral, vždycky si tu berem meditation. Oh. Ježiš, ja to ultimatekou v živote nikoho netrafím. Nemám manu vôbec. Marek zomeral paráda. Ja teraz chvíľu nebudem healovať. Prečo? No, potrebujem dobiť meditation. Ale však tam bol ten oný. Nice. Pekne. Nice job. Jakub, kde si? Tu na... Dám Ona ti má heal? musíme, nepomôže. No poď. No to sa ani nemusíš pýtať, zase to je jak za Afroditou. No ale napríklad predtým som hral Cupida, ktorý išiel. Kúpiť nie je na heal. No ale vždycky som proste sledoval, či ma niekto mal a vtedy som mu hodil dozadu onu a Bakasura ani zariť to proste nechcela žrať. Nechutilo jej. Nechutilo jej, no. Čau. Čau. To si tak ďaleko nepočujú asi. Áno! Áno. Išla cvičiť. Čo? Ja mánu, Marek. Urob si niečo. Po grdlu. To je dobrý, to fakt dobrý je ten zásluh. To nejaký z našich psov vyšlo asi ten benchí. Na zahradi som to zase.
bere. Ber tie srdcia. Ale srdce, ja chcem, Čak, na ty, mňa kašleš? Marek, kde si? Veď si povedal, že hráš support. Ja áno, ale Tak hraj akože support. nemám to furt. Zabíjal som tým teraz niekoho. Napríklad toho Odina, ktorý ťa tam zavrel, som tým zabíjal. An enemy has been slain. Sorry. Marek, kde si teda? Tu ste. Hej. Oj. Nie, vôbec nič, aký mám tam mŕtvý ultimate cover. An ally has been slain. Bolo to fajn, bola to sranda. Fú, a ten Herkules je jaký An ally has been slain. vybuchaný. Je vybuchaný, či čo? No, Herkules pekne Your naklada. middle tower is under attack. Už som tam, nebojte sa. Ja mám mužná opica. Čiže som taký krivý. To je boli. Nice. Slain. An enemy has been slain. Aha. No tak sa tvárim aspoň. Nie. Kedy ma trápil to všetky? Nie! An enemy Pekne. has been slain. Ten náš Cupid je dobrý. Má niekto málo života? Ja to vezme. Ježiš. Sorry. An ally Až ten Herkules je aj tank, aj veľký damage dáva, to je strašné. Aha. It's terrible. Čo si mám dať Marek ďalšie, netuším vôbec. No ješ, jak... Marek. An enemy has been slain. Nice job. Thanks. Kľata. Dám si Ortuna. Že si nie, kamarát. Do prdele. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Môžem tam hodiť ten karneval, ak chcete. Udaj. To tak to asi nie. Čo? Jak si to nič dostal? Okay, veď. Ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. Kvadra. An ally has been slain. To si robíte riť. Quadra Som to kill. pokazil, alebo čo? Ty? No? Prečo som Prečo? jediný nažive? Lebo neutočíš.
Teraz bráň. Your middle tower is under attack. You have been slain. Your middle tower has been destroyed. Your middle tower is under attack. X. Ješ hrozne spíš jednotka. A to máš byť carry. Kokos. A nedá, ty. An enemy has been slain. An ally has been slain. Mám ísť do tanka, ty kokos, ak ma zabijú tak ľahko. Nie, len si drž obstup vždycky. Ja Som som... si držal, mám drbli oné, Zeus mi dal dva lightningy, ktorá mi dala oné jeden auto a tak pomaly. Bol som na tretí Opäť. života. Nejako sme mohli ísť dole. An enemy has been slain. Aj. Že tu zase ten hromobláca. Let's go. Thanks. Sorry. No problem. To pič. An enemy has been slain. Ty kokos. Down upon you. Do pitvora. Healujte sa. You have slain an enemy. Však to je strašné s tým Herkulesom. Bear down upon you. An enemy has been slain. Pozor, ide vám herk. $142 za hit. 320. To je strašné. Toto nemôže tank robiť. On je bruiser, mali. Neviem, no. Been slain. Double kill. Pekne obrúzoval. Čiže nejde do tankových vecí. Ja som ho netrafil? A ten Herkules je kde? Hen, na to tvoje ultimatku máš kľudne mi jedna minion. Ježiš, Jak si to prepáčte. píšu. Hej, hej. Dám ho vždycky, keď ho mám. Retreat.
Poď Jakub, spravím ti tu heal. Zemrem. Ally has been slain. The heat bear down upon you. An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Pekne, sucho. You have slain. Ja fakt musím dať nejaký defense item, čak ja to neviem hrať na to. Čo, Voidblade si daj. Ja nepotrebujem proti Odinovi Herkusa, ja potrebujem Zeusovi. A Frey. Nič no. Ja neviem čo ani. Nechcem attack speed, ja neutočím auto-atakom vôbec. Power. To môže robiť do nekonečna. An ally has been slain. No, akože spolu viem dať, prečo? Viem. An enemy has been slain. Dali sme iba granule. An ally Vraj has asi been 3 slain. či 4 asi. Dobrá hra. Rýchlo strašne? Ani nie. Opiť sa? Nemyslím za to hra, veď si hovorím, že to je také strašné. To sa leveluješ? Nie, to je. Tak sme aj vylevelovali. Sme aj vylevelovali, áno. Ja fakt neviem. Dal mi polku života jedným hitom ten kurva, ktorý sa... Kde si Jakub? Nimier Lion si daj, bože, veď čo? Sover. You have been slain. Your middle tower is under attack. An enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain. Triple kill. An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Čo robíš? Double kill. To je debil. An ally has been slain. Ty vole, veď ste to poslední dvaja. Ty Pekne. kokos, Na ňu pekne. skočil. No ideš, Rajo. Je to na tebe. To fakt až tak? Až tak máš. Teraz úplne všetci kúkajú na mňa, to je sen. 20, už som tam na ceste. No, pušni väžu. Ešte máš 15 minút, sekúnd. Pekne. Your team has destroyed a middle enemy tower. Poj. Pôjde to. Pôjde. Pík. Heď. A retreat. Destroyed a middle enemy tower. Tu nevedel, že to je ešte taká vážna situácia, že sme boli dvoje. No to bolo plný jatky, ty kokos. No kúpiť za to troch a potom Bakus to za každú cenu zabiť tú Freju. Zabila jedným oným autoatakom. Ultimate is ready. Tu Zafro. Díky bracho. Mali
Vôbec nie. Ježiš, som zase Písmeňo. písmeňo. Ja dobre, že... Oh shit! Aha. An ally has been slain. An ally has been Markus, slain. zabij. To je jedno grgnutie, čo robíš? Aha, A zomrel. dobre. An ally has been To bolo čo? slain. Kurva, to som fakt posledný? Jo, veď čo sa stále tak divíš, keď si pri vežičke stále? No nie, naháňal ma tu Herkules. A bol si pri vežičke, nie? No keď si pozrieš záznam, tak zistíš, čo sa tu dialo. Ja som to videl sotva, bol si pri vedičke, kde teda hľadal. Pekne. Ani nie. Nice job. Ó, na mne je to asi. Your middle tower has been destroyed. Young gang, you have been deassigned. Gang, your middle phoenix is under attack. Your middle phoenix No. has been destroyed. Do Solitaire je asi najväčšia zbytočnosť na svete. Asi hej, no. Pretože určite neútočím. An enemy has been slain. Ty kokos! Prepáč, Marek. Retreat! Retreat! Has been slain. Double kill. Marek, vydrž tam 10 sekúnd. Už tu mám veľkého. No, tento neohýluje. Za chvíľu prichádzame kúpiť aj ja. Kebyže mi ich nezabije, tak sa ohýlem aj sám, ale zabil mi ich. No teraz fakt Herkules nejde nie. vôbec do tanka, Marek. Prosím? Že Herkules nejde do tanka. Marek, kde si? No ale má ten Voidblade a to už je dosť. Proti nám áno, keď máme troch damagerov. Jej, aj ťažké damagery sú toto. Sú fyzika. No kde ste, však fokus Afroditu. Mohla byť dole. Nice. Her? Kde si kúpiť? Mŕtvy. An ally has been slain. Takýra. An ally has been slain. Double kill. Bears down upon an enemy has been slain. Double kill. Nevúpne nás všetkých. An ally Čo? slain. Ona mi celý život zobrala tými dvoma autoatakmi. No jasne, veď ona má, pozri sa, ona je už. Deicide. Prdeli, však ale ja na ňu skočím a ona ma zabije. Bears down V tom lete. Som fakt nečakal teda. Thanks. Nice job. Ja rýchlo. Zeus tam sedí už pri onom. No. Your team has destroyed a middle enemy phoenix. No vybejtu ich nejako, či? Lebo ja by som... Čo mám robiť? No povedz. Nech na teba zautočia. A už neskoro. Group up. Počkajme si na ožrana. Retreat. Ktorý sa ide na nich.
Zeus to vôbec nečakal. An ally has been slain. An ally has been slain. Double kill. Aegis! Oh, An ally has been slain. je mňa presne takisto tak. No. Ja nepáči sa mi tento, no. Nemám rád. Z toho pisu. Rozdal zase nony. Odin. Ten čo tam robí? Neviem. Akože nečudujem sa mu, hej, keď má prejsť cez 4. Aha, on je na ich strane. Už rozumiem. Martin práve zomrie. Ale dorazíš ich. Ani náhodou. To je Freja. Len to musíme asi najtnúť. An enemy has been slain. Nechodia ohnivý, chodia ohnivý. Tu nechodia. An enemy has been slain. Ne, ja som zabil. Ne, ja mám zahodný. Double kill. Nice job. An enemy has been slain. Nice. Stan. To ide. Dobre. To koľko je ďalej? A je to win. Deicide. Neviem, či je to už win. Preja Your 2 team has sekundy. destroyed a Ale middle mal by enemy byť. Phoenix. Bear down upon you. Všetkých nás nemôže zabiť tak rýchlo. Pekne. Toto je sranda, že sme podľa mňa boli, teda neviem. Akože ja som bol dosť zlý minimálne. A jedna chyba, umrú 5 a konec. Kúpiť to strašne dával. No Marek, máš tu nahraté aj výsledky. A ešte dám aj oné stats. Skvelé.